Vítajte v module 3 vzdelávacej cesty InnoKids. Pedagogické prístupy. Tento modul vám predstaví základné pedagogické východiská a prístupy, ktoré sme v projekte využili. Poďme sa teda spoločne zamyslieť nad tým, ako vzdelávať žiakov o udržateľnosti. Pedagogické prístupy sú systematicky usporiadané spôsoby učenia, ktoré vychádzajú z overených vzdelávacích teórií. V projekte InnoKids reagujeme na súčasné výzvy prostredníctvom participatívnych, tvorivých a transformačných metód. Snažíme sa o prepojenie teórie s praxou a s miestnym kontextom, pričom žiak je vždy v centre pozornosti vzdelávacieho procesu. Zároveň využívame aj aktívne, kolaboratívne a reflexívne učenie. Pedagogický model InnoKids stojí na 4 pilieroch: udržateľnosť, vzdelávanie pre odolné a ekologicky zodpovedné komunity, inovácia, tvorivé využitie materiálov napríklad Lega a voľne dostupných vzdelávacích zdrojov, aktívna participácia, žiak ako hlavný aktér vlastného učenia, komunita a inklúzia, zapojenie rodín, škôl a lokálnych partnerov do vzdelávacieho procesu. Poďme si teraz bližšie predstaviť pedagogické princípy, ktoré v projekte využívame. Prvým z nich je zážitkové učenie. Zážitkové učenie vychádza z priameho kontaktu s reálnym prostredím a aktívnej činnosti. Žiaci sa učia prostredníctvom vlastných skúseností a následnej reflexie, vďaka čomu si rozvíjajú praktické a prenositeľné zručnosti využiteľné v každodennom živote. V projekte InnoKids sa tento prístup uplatňuje napríklad pri navrhovaní udržateľných štvrtí s použitím opakovane využiteľných materiálov, ako je Lego. Takéto aktivity vedú žiakov k aktívnemu skúmaniu školského aj komunitného prostredia prostredníctvom pozorovania, analýzy a následnej intervencie. Aj keď je tento prístup časovo náročnejší a vyžaduje si materiálne zdroje či prispôsobenie vzdelávacieho obsahu, žiakom prináša výrazné benefity, zvyšuje ich motiváciu a podporuje ich samostatnosť. Učiteľom odporúčame osloviť aj miestnu komunitu, ktorá sa môže zapojiť do zhromaždenia potrebného materiálu alebo poskytnúť logistickú podporu pri terénnych exkurziách. Projektové vyučovanie stavia pred žiakov reálne problémy a umožňuje im riešiť ich prepojením viacerých vzdelávacích oblastí. Rozvíja kritické myslenie, kreativitu a tímovú spoluprácu. V projekte InnoKids deti tvoria modely udržateľných miest na základe vlastnej analýzy problémov, ktoré identifikujú vo svojom okolí. Proces zahŕňa diagnostiku územia, skupinové plánovanie a verejnú prezentáciu návrhov. Tento prístup si vyžaduje koordináciu medzi predmetmi a prispôsobené hodnotenie. Bádateľsky orientované vyučovanie vychádza z otázok, ktoré sa stávajú východiskom pre skúmanie, analýzu a vytváranie nových poznatkov. Tento prístup rozvíja intelektuálnu samostatnosť žiakov a podporuje ich prirodzenú zvedavosť a radosť z objavovania. V projekte InnoKids sa napríklad žiaci pýtajú, ako by mohli spraviť školský dvor ekologickejším, alebo aký typ dopravy by si predstavovali v budúcnosti. Na tieto otázky hľadajú odpovede prostredníctvom zberu dát, rozhovorov a prezentácie svojich zistení spolužiakom či komunite. Aby sa proces bádania stal systematickým a prehľadným, odporúčame využívať nástroje ako stena otázok alebo mapy poznatkov, ktoré pomáhajú zachytiť a organizovať žiacké nápady a zistenia. Hra predstavuje prirodzený a zároveň veľmi silný spôsob učenia. Prostredníctvom hier, rolových aktivít či konštruovania si žiaci vytvárajú obraz o svete, testujú vlastné riešenia a učia sa pochopiť súvislosti. Takýto prístup podporuje nielen kognitívny rozvoj, ale aj sociálne a emocionálne zručnosti, ktoré sú základom pre spoluprácu a zdravé medziľudské vzťahy. V projekte InnoKids sa hra využíva napríklad pri stavaní modelov miest z Lega alebo pri rolových hrách zameraných na ekologické témy.
Žiaci sa vďaka hre učia predstavovať si alternatívne scenáre, experimentovať a hľadať riešenia reálnych problémov vo forme, ktorá je pre nich zrozumiteľná a motivujúca. Výzvou však ostáva skutočnosť, že spoločnosť často podceňuje hru ako legitímny pedagogický nástroj. Preto odporúčame vedome vytvárať priestory určené na hravé učenie a zároveň dokumentovať spontánne učenie žiakov. Kolaboratívne učenie znamená budovanie poznania v skupine. Žiaci zdieľajú zodpovednosť, pričom sa oceňuje rôznorodosť nápadov aj úloh. Tento prístup rozvíja empatiu, komunikačné zručnosti a spoluprácu. V projekte InnoKids sa uplatňuje pri aktivitách ako plánovanie školských záhrad či úprava verejných priestorov. Úlohy sú rozdelené, rozhodnutia sa prijímajú spoločne a hodnotenie má kolektívny charakter. Výzvou je manažovanie konfliktov a spravodlivé zapojenie všetkých členov. Riešením môže byť rotácia rolí a sebareflexia. Reflexia je nevyhnutná na upevnenie učenia. Reflexívna prax pomáha žiakom pomenovať, čo sa naučili, ako sa cítili a čo by na budúce urobili inak. Podporuje metakogníciu a kritické myslenie. V projekte InnoKids využívame reflexívne denníky, učebné príbehy a spoločné kruhy. Žiaci môžu reflektovať ústne, písomne, kresbou či fotografiou. Reflexia si vyžaduje vyhradený čas a cieľavedomé vedenie. Odporúčame pravidelne využívať otázky typu Čo som sa dnes naučil? Sokratovský dialog podporuje hlboké myslenie prostredníctvom otvorených otázok a argumentovanej diskusie. Žiaci sa učia počúvať, argumentovať a prehodnocovať svoje názory. V projekte InnoKids sa diskutuje o témach ako občianstvo, spravodlivosť, udržateľnosť či inklúzia. Debaty prebiehajú v moderovaných skupinách s pravidlami rešpektu a aktívneho počúvania. Hoci je tento prístup časovo náročný, rozvíja jazykové a komunikačné zručnosti. Podporiť ho možno napríklad zavedením týždennej filozofickej otázky. Scaffolding spočíva v cielenej podpore, ktorá sa postupne obmedzuje, ako žiak získava samostatnosť. Učiteľ poskytuje oporu pri náročnejších úlohách, kým žiak nenadobudne istotu. V projekte InnoKids sa to prejavuje napríklad vizuálnymi pomôckami, rovesníckym tútorstvom či riadenými otázkami. Podpora musí byť vždy dočasná a prispôsobená konkrétnej fáze učenia. Kľúčom je nájsť rovnováhu medzi vedením a slobodou. Diferenciácia je nevyhnutná pre spravodlivosť vo vzdelávaní. Znamená prispôsobenie výučby individuálnym štýlom, záujmom a tempu učenia žiakov. V projekte InnoKids ponúkame rôzne možnosti. Ústne, písomné, praktické či umelecké úlohy. Hodnotenie je flexibilné a zamerané na autentický prejav žiaka. Hoci je plánovanie náročnejšie, výsledkom je vyššia motivácia. Pomôckou môžu byť napríklad učebné menu s rovnocennými alternatívami úloh. Integrovaný prístup spája vzdelávací obsah z rôznych oblastí do zmysluplných vzdelávacích blokov a podporuje celostný pohľad na poznanie a svet. V projekte InnoKids napríklad aktivita Zelené mesto kombinuje matematiku, prírodovedu, umenie a občiansku výchovu. Vyžaduje si spoluprácu učiteľov a flexibilné plánovanie. Odporúčame vytvárať mapy kurikulárnej integrácie založené na ústredných otázkach. Technológie a voľne dostupné vzdelávacie zdroje rozširujú prístup k poznaniu a podporujú personalizované učenie. V projekte InnoKids odporúčame využiť rôzne digitálne platformy či technológie, videá alebo webináre. Zároveň učiteľov nabádame k tomu, aby si aktívne vyhľadávali bezplatné a prístupné digitálne zdroje, ktoré vyhovujú kontextu školy. Výzvou ostáva digitálna nerovnosť a výber kvalitných zdrojov. Riešením je vytváranie kolaboratívnych digitálnych knižníc. Formatívne hodnotenie vychádza z priameho pozorovania a poskytovania spätnej väzby. Sleduje pokrok žiakov a pomáha upravovať obsah vyučovania.
V projekte InnoKids sa používajú jednoduché kontrolné zoznamy, kresby či fotografie. Dokumentácia sa zdieľa s rodinami, čo posilňuje prepojenie školy a domova. Priebežné hodnotenie zároveň oceňuje proces učenia, nielen výsledný produkt. Byť učiteľom v 21. storočí znamená zásadnú zmenu paradigmy. Od roli sprostredkovateľa obsahu k úlohe facilitátora učenia. V projekte InnoKids vystupujú učitelia ako nositelia inovácií, ktorí sa neustále vzdelávajú a spolupracujú s kolegami. Ich poslaním je vytvárať prostredie aktívneho, inkluzívneho a kolaboratívneho učenia. Príprava učiteľov sa preto zameriava na rozvoj kompetencií, ktoré im umožňujú aplikovať inovatívne prístupy, efektívne využívať formatívne hodnotenie a pracovať v sieťach s komunitou. Úspešný učiteľ v 21. storočí nie je len pedagóg v triede, ale aj partner v širšom vzdelávacom ekosystéme. Učiteľ budúcnosti je teda mediátor, vnímavý pozorovateľ a povzbudzovateľ zvedavosti. V projekte InnoKids učitelia sprevádzajú žiakov pri reálnych projektoch a podporujú zdieľané učenie. Kľúčovými kompetenciami sú aktívne počúvanie, zmysluplne zvolená pedagogika a schopnosť tímovej spolupráce. Úloha učiteľa sa posúva od centrálnej postavy, odovzdávajúcej obsah ku kurátorovi zmysluplných vzdelávacích skúseností, ktorý vytvára podmienky, v ktorých žiaci môžu objavovať, skúmať a rozvíjať svoj potenciál. Pedagogické prístupy InnoKids majú priamy dopad na rozvoj žiakov. Učenie sa stáva zmysluplnejším, žiaci sú sebavedomejší, kritickejší, kreatívnejší a uvedomelejší voči svojej úlohe v spoločnosti. Posilňuje sa ich zodpovednosť, občianske kompetencie a prepojenie medzi školským učením a reálnym životom. Základom je žiakov aktívne počúvať a vytvárať priestor pre ich iniciatívu. Projekt InnoKids prináša zmenu aj do školskej kultúry. Škola sa stáva otvorenejším, kolaboratívnym a komunitne zakotveným prostredím. Projekty s viditeľným dopadom posilňujú vzťahy s rodinami, miestnymi autoritami a partnermi. Škola sa tak mení na centrum aktívneho občianstva. Spoločný priestor skúseností pre učiteľov, žiakov aj komunitu. Pedagogický model InnoKids je dynamický, flexibilný a transformačný. Prepája udržateľnosť, inováciu a aktívnu participáciu a tým otvára cestu k spravodlivejšej, ľudskejšej a globálne prepojenej škole. Žiaci získavajú hlas, školy sa otvárajú experimentovaniu a komunity sa stávajú participatívnejšími. Ak sa vám predstavené východiská a prístupy páčili, zapojte sa s vašimi žiakmi do aktivít projektu a zažite radosť z učenia. Viac informácií o predstavených pedagogických prístupoch sa dočítate v našej príručke, ktorú sme pre vás v rámci projektu pripravili.